Zdravím ťa, tu je Maroš Fer, autor projektu marketing na stereoduch.info a dnes chcem rozprávať o tom, ako mať nastavené svoju kampaň, možno svoju stránku, svoj predaj tak, aby tvoj záujemca alebo zákazník mal vždy mal jasné inštrukcie, čo urobiť. To znamená, otázka znie, máš vždy jasné inštrukcie pre svojho záujemcu alebo zákazníka, ako má jednať v danom momente. To znamená, ak pozerá tvoje video a chceš po ňom, aby, dáme tomu, klikol na nejaký link, ak si teda, ak predávaš niečo na internete, ak si internetový marketér, tak je dôležité, aby si mu vždycky dal jasné inštrukcie, kliknúť sem, kliknúť tam, pozrieť si to, alebo pozrieť si ono. Napríklad, nedávno som mal takú skúsenosť, som bol v reštaurácii a spomínam to aj na mojom blogu, link je pod týmto videom, kde som prišiel do reštaurácie a na stole nebol oznam o tom, že napríklad stôl je rezervovaný. To znamená, keď som tam prišiel, tak hneď ma čašník upozornil a nebolo to úplne milo, aby som si sadol za iný stôl, pardon. To znamená, nemohol som si sadnúť tam, kde som chcel, musel som si sadnúť za nejaký úplne iný stôl a ak by tam samozrejme cedulku dal, čo sa bežne stáva, tak ja by som možno nebol z toho nervózny, že si musím sadnúť za iný stôl a on by tiež nebol nervózny z toho, že ho musí upozorniť. Jeden z dobrých príkladov je napríklad, keď som na Amazone nedávno kupoval niečo a automaticky som dostal správu, myslím, že to bolo po kliknutí, že kúpim, kde ma Amazon informoval, kedy približne môj produkt dorazí, to znamená, kedy príde poštár aj s môjim produktom, čo bolo úplne super, pretože som približne si vedel nastaviť deň, kedy asi mám byť doma, aby som mohol prevziať tento produkt. To znamená, vždy má jasné inštrukcie o tom, čo má tvoj záujemca alebo zákazník urobiť, aby sa dostal k tomu, kam ho ty chceš dostať, alebo aby mal v podstate jasno v tom, čo sa stane, čo dostane a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, musím sa vrátiť, pretože za mnou je už plot. Takže v podstate, ak sa chceš o tom dočítať viac, link je pod týmto videom, pozri sa na to. Napísal som o tom krátky článoček a ako som spomínal, je dôležité, aby si na to vždy myslel pri svojich predajných technikách predávaní alebo pri nastavovaní stránky alebo pri predávaní videom alebo samozrejme aj osobným pohovorom, aby vždy mal tvoj záujemca alebo ten, kto kupuje, jasné inštrukcie. A ak mu niečo nie je jasné, samozrejme, ak si teda s ním osobne, tak sa na to treba vždy spýtať. Zdravím ťa, nech sa darí, to je Maroš Fer, marketing na stereoduch.info, čau.